Ťažký zápas v hlavách a zhodnotí to asi toľko, že chvála Bohu, že máme 3 body a všetci chalani sú zdraví. Pozitíva a jedine, že máme 3 body a tých negatív tam bolo strašne veľa. Bolo to zaspaté, ten prvý gól, neviem, či nás zakopol, ale bol dôležitý a chvála Bohu za tie 3 body a že sme vyhrali. Zatiaľ na jar to šlape, dobre asi pred tým play-off sa takto nabudiť. Tak určite nechcem to nejako zakriknúť, na jar to zatiaľ ide a ešte treba proste zamakať, nejaké veci doladiť pred tým play-off a verím, že to bude pokračovať. Trošku nám ušiel ten úvod, tá prvá tretinka bola taká veľmi ležerná. Podarilo sa nám tam streliť 1 gól, ale tak super, klobúk dole samozrejme pred superom. Prišli sem 10 chlapci, bojovali statočne, myslím si, a v druhej tretine už sme to trošku zase nakopli a tretia už bola kvázi na 1 bránu. Takže po výsledok bol pekný, ale tá hra mohla byť oveľa lepšia, si myslím. Určite tie ostatné štatistiky nie sú dôležité, ale predsa asi hat-trick v zápase predtým, 2 góly predtým, teraz 3 góly, tak asi ti to chutí teraz. Je aj čo si vie padnúť, aj chalani z formácie super. Myslím si, že sa nám veľmi darí, sedí nám to, zase sme dostali taký nový impuls a odzrkadluje sa to našťastie na tých výsledkoch. Zatiaľ tá jarná časť super, je to taká dobrá predispozícia pre tým play-off? Určite, myslím si, že aj mentálna podpora to je veľmi pre nás, psychická, že sa dokážeme viac aj namotivovať a nám to pomôže do toho play-off a už len dotiahnuť budúci týždeň posledný zápas a verím, že pôjdeme na víťaznej vlne do play-off.